Zdravím YouTube, moje meno je Galo GMI. Chcel som vám v prvom rade povedať, že nezabudnite dať odber, zapnúť si zvonček, napiť sa čistej vody. Ale hlavne som vám chcel povedať, že nie som doktor, som vyštudovaný ekonóm, ktorý rád vo svojom voľnom čase si zarába na YouTube. Dnes by som chcel reagovať, keďže mám reakčný kanál na aktuálne jedného pána imunológa, ktorý sa vyjadruje k Omikronu, pretože myslím si, že je to celkom aktuálna téma a začíname teda s videjkom za 3, 2, 1, let's go. My musíme uvědomit, jak tento virus, tedy ten SARS-CoV-2 virus, skutečně účinkuje v našem organismu, jakým způsobem on ho napadá. A ta skutečnost je taková, že ho napadá přes sliznice. To znamená, že i zde se musíme dokázat bránit a musíme umět vytvářet takové vakcíny, už je to 2 roky, co s tímto virem tady žijeme, které by chránily právě i na těch sliznicích. Vakcíny, které podáváme v injekční stříkačce, chrání ten organismus až poté, kdy se z těch sliznic daný virus dostane do celého těla. Ale my můžeme mít vytvořené i vakcíny, které jsou přímo takzvané slizniční vakcíny. A v tomto případě ten chytrý člověk, homo sapiens, člověk moudrý, toto za celé 2 roky nedokázal vytvořit. Ale příroda nám zde posílá variantu Omikron, která se fakticky stává oslabenou slizniční komplexní vakcínou, která nás ochrání, ochrání tyto sliznice a my už nebudeme potřebovat ty dávky přímo, které podáváme v těch injekcích, pokud budeme umět využít a správně... Počkajte, toto by som si dal ešte raz, lebo už je jednak strašne veľa hodín večera, ja som po robote. Slizniční komplexní vakcínou, která nás ochrání, ochrání tyto sliznice a my už nebudeme potřebovat ty dávky přímo, které podáváme v těch injekcích, pokud budeme umět využít a správně to uděláme, tuto fakticky novou slizniční vakcínu, kterou nám takto příroda poslala. Aha, OK, rozumím. Takže oni vlastne, ten Omikron, že sa deje, je vlastne dobré pre ľudstvo, pretože môžeme z neho na túto odrodu covidu vytvoriť takú vakcínu, ktorá by raz a navždy v podstate mohla zastaviť túto aktuálnu pandémiu COVID-19. Právne tak podľa vás je najlepší byť nakažený tým Omikronem a tým získať ochranu pro další varianty covidu. V současné době se nikdo variantě Omikron nevyhne. Ta získala tuto schopnost se velice rychle šířit a přitom rezignovala fakticky na skutečnost vytvářet fúze buněk, které jsou pro náš organismus, pro plicní tkáň, velice nebezpečné. A toho, pokud jako lidé využijeme a tím pádem také využijeme synchronizace časové, které nám tento virus ve své variantě Omikron fakticky připravil, to znamená, že celá Evropa v jednom čase bude takto s danou infekcí a tím pádem antigeny celého viru v kontaktu, tak my vytvoříme přesně to, co potřebujeme udělat za normálních okolností vakcinací, ale jako lidé jsme nebyli schopni toto zajistit. Takže skutečně v současné době není ta otázka, jestli to je nejlepší nebo není nejlepší. Teďka už to má v režii virus, a nikto z tých, ktorí to celou dobu organizovali, už to nemôže pokaziť. No OK, takže on vlastne tým myslel to, že z toho, keď sa nakazíš týmto vírom, tak by si mal byť kvázi imúnejší. Ja som si najprv myslel, že nejakým spôsobom z toho vedia vytvoriť protilátky. Potom je ale otázne, že do akej miery mi pomohlo to, že som 2-krát zaočkovaný voči tomuto Omikronu, a že koľko ešte rôznych mutácií môže byť. Každopádne myslím si, že očkovanie je veľmi dobrá cesta, lebo ako ľudská entita sa očkujeme už dlhé roky a predtým naozaj nebol ani internet, keď sa vyvíjali niektoré očkovania, na ktoré sa už ľudia ani nepýtajú a proste tie informácie sa dneska šíria radikálne rýchlejšie, lepšia distribúcia, je možno lepšie vakcíny uskladňovať lepšie, takže tí, ktorí pochybujú, naozaj sa chodite dať zaočkovať, pretože
vám to môže pomôcť a je to zadarmo. Dokonca to bolo aj v takom štádiu, že vám za to ešte zaplatia a pomôžete tým sami sebe a svojej rodine. Naozaj to nie je nič nebezpečné a poznal som aj kopec, aj poznám ľudí. Poznám aj jedného človeka, ktorému to spôsobilo určitý druh ťažkostí, ale žije aj naďalej to očkovanie. Ale poznám aj takých ľudí, ktorým to práve že akože zachránilo život, alebo to je ťažko potom povedať, ale každopádne choďte sa zaočkovať, urobíte tým službu, tí, ktorí nie ste, možno svojmu okoliu, ale hlavne sami sebe. A dámy a páni, to je z dnešnej epizódy asi všetko, iba som si chcel vypočuť tohto pána, pretože mi to prišlo možno ako niečo prevratné, minimálne to bol pekný nadpis. A tak nezabudnite dať odber a zapnúť si zvonček. Ahojte, čaute.